jedným z prvých impulzov, ktoré vnímame v novom prostredí. Príroda je pre nás najväčším vzorkovníkom. Inšpiruje nás novými nápadmi, poskytuje nám suroviny pre výrobu vôni. Len vďaka nej môžeme vdychovať atmosféru rôznych emócií, predstav, spomienok a fantázií. Moje meno je Jozef Vajda. Dovolte mi, aby som vás v krátkosti previedol svetom voňavkárskej firmy FM Group. V roku 1911 v Mníchove založil Bruno Štorp firmu Drom, ktorá sa zaoberá výrobou vonných esencií. Pôsobenie firmy Drom sa rozšírilo nielen do krajín Európy ako Španielsko, Francúzsko, Rakúsko, Turecko a ďalšie, ale veľké sídlo má aj v Amerike, Brazílii, Ázii, Austrálii, Iráne a v Sýrii. Parfúmy značky FM patria svojou kvalitou medzi tie najlepšie výrobky v oblasti parfúmov. Spotrebiteľ si doslova za ľudové ceny zakúpi vôňu, za ktorou by museli ísť do najdrahších značkových obchodov sveta. Výrobcom je firma FM Group World, ktorá sa v krátkom čase stala pre firmu Drom jedným zo strategických odberateľov vonných esencií. Technologicky ich spracováva a plní do flakónov v materskej firme, ktorá vznikla na jeseň v roku 2004 vo Vroclave v Poľsku spojením firmy Perfant a FM Group. Firma Drom má za sebou dlhoročnú tradíciu a klientov najprestížnejších parfumerských značiek. Vďaka tomuto faktoru má FM Group skvelé predpoklady k expandovaniu na trhu. Táto expanzia sa potvrdila aj tým, že počas krátkej existencie otvorila spoločnosť FM Group World svoje obchodné zastúpenia už vo viac ako 20 krajinách nielen v Európe, ale aj na ďalších kontinentoch, kde si výrobky získali 100 000 spokojných spotrebiteľov. Spoločnosť FM Group prišla s ambíciou zabezpečiť pre celosvetový trh parfumy a parfumeristické výrobky za také ceny, aby boli prístupné širokým vrstvám ľudí. Príchodom firmy FM Group sa na Slovensku otvorili skvelé možnosti. Tie prinášajú pre každého z vás šancu získať neuveriteľné príležitosti vlastného zárobku. Možno ste už niekedy rozmýšľali nad tým založiť si vlastnú firmu. Aj keď sa vám to na prvý pohľad môže zdať veľmi zložité, chceme vám ukázať možnosti, ako si vybudovať firmu bez štartovacieho kapitálu, takmer bez peňazí. Nepotrebujete na to žiadne úvery, ani pôžičky. Dokonca na to nepotrebujete ani zvláštne komunikačné zručnosti. Sieťový marketing firmy FM Group je veľmi jednoduchý a predovšetkým silno motivačný. Jednotliví sponzori spoločnosti FM Group pravidelne organizujú semináre, na ktorých vysvetľujú potenciálnym záujemcom možnosti predaja výrobkov systémom Multilevel Marketing. Obchodný systém Multilevel Marketing, teda MLM, vznikol pred mnohými rokmi v Spojených štátoch amerických a doteraz je neprekonaný z hľadiska zárobkových možností. Takže systém skutočne zabezpečuje možnosť neobmedzene tvoriť štruktúry, jak do hĺbky, tak do šírky a zabezpečiť si tak trvalé príjmy a príjmy vysoké. Na Slovensku a v Čechách sa počas krátkeho obdobia podarilo tým najodvážnejším vypracovať sa na vrcholové pozície. Zaujímalo nás preto, aké boli začiatky ich vzrastajúcej kariéry a čo konkrétne oslovilo týchto podnikavých ľudí pri rozhodnutí spolupracovať s firmou FM. Na úplném začátku jsem měl samozřejmě strach, že budu něco nabízet, ale ukázalo se, že produkty FM, čili parfémy, jsou takovým produktem na trhu, na celosvětovém trhu, že tu reklamu nebo tu nabídku dělají za mě vlastně klasické kamenné obchody a reklama masivní na značkové produkty. Prostě ten produkt se prodává sám a proto půjčit někomu starter je v současné době prostě výhra pro to, aby druhý den ten člověk byl zaregistrován. Od začiatku sme vedeli, že takúto príležitosť si nemôžeme nechať ujsť a preto sme neváhali a rozbehli sme sa za našimi známymi, v prvom rade to bola rodina a potom ďalší známi
ktorým sme túto príležitosť ponúkali, jednak aby mohli vstúpiť a stať sa členmi FM Group, aby si mohli zabezpečiť mini parfumériu, to znamená vzorkovník pre seba, pre svoju rodinku, aby mohli mať kvalitné produkty za skutočne ako bezkonkurenčné ceny a hlavne, aby mali možnosť si tiež vybudovať spolu s nami veľkú spotrebiteľskú sieť a zabezpečiť si tak trvalé príjmy. Otázky ma netrapili žiadne, pretože keď som chytila ten vzorkovník alebo tú našu mini parfumériu do rúk prvýkrát a zistila som, aké sú tam kvalitné výrobky a za aké ceny, tak vedela som, že mám niečo úžasné v rukách a s tým sa dá niečo dokázať. V podstate ja som videla tú výhodu, že nemám šéfa a môžem sa stať nezávislou. Ja hneď na tom prvom stretnutí, ktoré som mala, kde nás bolo asi 7, som pochopila, že toto je práca pre mňa a že to, akú mám povahu, aká som osoba, že v tomto biznise sa môžem presadiť. Pokiaľ sa naozaj začne tomuto venovať, tak veľmi skoro zistí, že klasické zamestnanie sa s touto prácou vôbec nedá porovnať a táto práca mu naozaj poskytuje neskutočne veľa výhod, ako už finančných, alebo aj ten voľný čas, ktorý potom v konečnom dôsledku môže venovať rodine a deťom. To bola veľmi dôležitá vec, že nás to naozaj priviedlo k finančnej nezávislosti a pomoci. Myslím, že veľmi dôležitá je tam tá sebamotivácia, aby človek uveril, že robí dobrú vec, že má v rukách kvalitný produkt, ktorý je veľmi ľahko predajný. To je taká prvá vec a potom v podstate tie úspechy prídu samé, ale musí byť o tom presvedčený, musí tomu veriť. Firma FM Group sa o svojich členov riadne stará. Prostredníctvom svojho sponzora môže každý nájsť podporu a motiváciu. Je veľmi dôležitá pre úspech pri budovaní siete. O spoľahlivosti firmy FM zodpovedajú nielen pravidelné provízie a zľavy, ktoré firma poskytuje, ale ponúka aj niečo navyše. Po niekoľkých rokoch svojho fungovania na Slovensku si táto firma mohla dovoliť odovzdať úspešným členom autá a podobné možnosti čakajú aj na ďalších z vás. Túto možnosť má každý, pretože úspech firmy sa odvíja od skutočných obratov. O tom, že sa firme FM Group na Slovensku naozaj darí, svedčí aj fakt, že v súčasnosti otvorila ďalšie skladové a prevádzkové priestory. Rozšírila tak svoje kapacitné možnosti a zároveň pokryla potreby zásobovania neustále sa rozširujúcej spotrebiteľskej siete. Moje meno je Ladinsky William, som majiteľom firmy FM Group Slovensko. Vďaka sieti, ktorú vybudovali mnohí a mnohí naši úspešní lídri, sme jedinou krajinou po Poľsku, ktorá si vybudovala vlastnú centrálu. Táto centrála bude slúžiť na skvalitnenie servisu pre všetkých ľudí na Slovensku. Snom takmer každého človeka je práca v stabilnej a dynamicky sa rozvíjajúcej spoločnosti. Mne sa tento sen splnil. Som hrdá na to, že už takmer 3 roky patrím do rodiny FM Group Slovensko a spolu s ostatnými zamestnancami sa môžem podieľať na plnení snov našich členov. Z FM Group nemusíte len snívať, FM Group vaše sny plní, stačí len chcieť. Pravidelné FM semináre pomáhajú novým potenciálnym záujemcom zorientovať sa vo svete obchodovania s FM výrobkami. Zároveň však poskytujú aj pre ostatných členov vhodný priestor pre výmenu skúseností. Jednotliví sponzori a lídri skupín organizujú svoje stretnutia, semináre, školenia pre svojich členov. Samozrejme je to všetko založené na báze dobrovoľnosti. Každý takýto člen podľa záujmu má možnosť prísť, porozprávať sa, dozvedieť sa niečo o výrobkoch, o novinkách, má možnosť naučiť sa, ako registrovať ďalších členov, takže organizujeme rôzne akcie, semináre pre ľudí, ktorí majú záujem spolupracovať, ktorí majú záujem skvalitniť svoju prácu v rámci tvorby vlastnej štruktúry. Každý člen klubu FM Group má možnosti registrovania nielen na Slovensku, ale môže registrovať aj svojich potenciálnych spolupracovníkov v zahraničí. Takýmto spôsobom sa vlastne každému otvárajú neobmedzené možnosti vytvoriť si svoju sieť po celom svete. Momentálne je otvorených 30 pobočiek, čo sa týka aj Európy, je otvorená Austrália, je otvorená Amerika. Vy môžete kdekoľvek na týchto pobočkách nakupovať, takisto kdekoľvek registrovať. Čiže ak máte nejakých známych zahraničí, kľudne ich môžete do nášho obchodu zapojiť. Opýtali sme sa známej tváre slovenského showbiznisu, ako je spokojná s výrobkami FM Group. Tak hádam asi ako každá žena.
vôňu milujem a parfémy asi najviac. To, čo považujem za dôležité, nielen pre mňa, ale aj pre moju rodinu, pre mojich priateľov. Pritom, keď napríklad nakupujem dábček, je určite aj cena. V tomto mi práve parfémy FM Group vyhovujú. A želám celej spoločnosti FM Group, aby sa jej darilo, všetkým jej pracovníkom, a chcem sa im poďakovať, že môžeme takto krásne voňať. Firma FM poskytuje členom klubu kompletný dodávateľský servis. Výrobky firmy FM si môžete objednávať rôznymi spôsobmi, telefonicky, e-mailom alebo poštou, prípadne prostredníctvom svojich sponzorov. Ak si objednávate balíky počas týždňa, kuriér vám ich doručí do 24 hodín. Okrem objednaných výrobkov v nich nájdete aj rôzne darčeky. Firma okrem výhodného nakupovania za členské ceny niekoľkokrát do roka ponúka aj špeciálne akcie. Po 3 rokoch pôsobenia a spolupráce s firmou FM Group sme vlastne zistili, že systém multilevel marketing môže človeku priniesť neskutočnú slobodu, či už finančnú alebo časovú. Ale okrem toho vám môže priniesť aj hrejivý pocit pri srdci, že ste pomohli ďalším a ďalším ľuďom zmeniť život alebo aspoň vylepšiť ich finančnú situáciu. Do té doby, než jsem FM poznal, tak ta svoboda byla podmíněna určitými prostě věcmi. Teď v současné době si dělám, co chci, jezdím, kde chci a dělám hlavně s těmi lidmi, co chtějí a s těmi lidmi, co se usmívají. V dnešnom uponáhľanom svete je pojem finančnej a časovej slobody veľkou vzácnosťou. Ak patríte medzi tých, ktorých každodenný pracovný zhon a štandardné príjmy neuspokojujú, možno je to práve podnikanie s FM výrobkami, ktoré vám otvorí nečakané možnosti a stane sa pre vás nástrojom na naplnenie finančných požiadaviek. Skúste sa zamyslieť nad všetkým tým, čo odznelo v našej krátkej reportáži o firme FM Group a jej možnostiach. Iste mi dáte za pravdu, že ľudí, ktorým táto skvelá firma od základu zmenila ich pracovný život, je dosť. Myslím si, že pri výrobkoch FM Group nebudete mať veľa práce s presviečaním svojich blízkych a známych o výhodách ich nakupovania. Tak teda neváhajte a vybudujte si spolu s touto firmou obchod. Získajte finančnú a časovú nezávislosť, ktorá zmení aj váš život. Prajeme vám k tomu veľa vytrvalosti, trpezlivosti a šťastia.